Vitajte na Gnosti. Dnes sa budeme venovať ďalšej záhadnej stavbe ležiacej na severovýchode Libanonu, Baalbek. Poďme teda na to. Moderné ľudstvo bez ohľadu na názory stavia skutočne pozoruhodné megalomanské projekty. Či sú to rôzne technické stavby alebo obydlia ako futuristické mesto The Line, ktoré je súčasťou projektu NEOM v Saúdskej Arábii. Avšak tieto stavby sme schopní postaviť len za pomoci jednej veci. To je energia. Prelomový bol objav využitia fosílnych palív. Či už to bolo uhlie, neskôr plyn, ropa, ale tiež štiepenie jadra. Celá moderná spoločnosť a jej spôsob fungovania je od priemyselnej revolúcie bytostne odkázaná práve na tieto suroviny. Bez nich by sme sa razom ocitli v dobe tmy, konských povozov a ručnej sily, ako tomu bolo počas celej predošlej histórie ľudstva. Alebo? No nič, poďme radšej na to postupne. Keď sa zamyslíme nad tajomstvami starovekých megalitických zrúcanín, napadnú nám známe miesta ako Stonehenge či Göbekli Tepe, ktorému sme sa už venovali, ale menej často sa spomína chrámový areál v Baalbeku. V libanonskom údolí Beká sa nachádzajú ruiny jedného z najmohutnejších megalitických nálezisk na svete, ktoré obsahujú jedny z najťažších kameňov vyťažených v staroveku. Napriek tomu sa o jeho stavbe vie len málo. Baalbek je mesto ležiace východne od rieky Litany v nadmorskej výške 1200 metrov a asi 67 km východne od hlavného mesta Libanonu Bejrútu. História Baalbeku siaha najmenej 11 000 rokov do minulosti a jeho dnešný názov pramení v kanánsko-fénickej kultúre. Tá uctievala boha Bála ako vládcu úrodnosti a dažďa. Potom, čo Alexander Veľký v roku 334 pred Kristom mesto dobil, premenoval ho na Heliopolis, čo v preklade znamená mesto slnka. Mesto zažívalo rozkvet pod rímskou nadvládou. Prešlo však premenami počas obdobia christianizácie a následného nástupu islamu po arabskom dobytí v 7. storočí nášho letopočtu. V neskorších obdobiach bolo mesto vyplienené Mongolmi a čelilo sérii zemetrasení, čo viedlo k úpadku jeho významu v osmanskom a novovekom období. Mesto je známe ruinami chrámového komplexu Baalbek z rímskeho obdobia, v ktorom sa nachádzajú dva najväčšie a najveľkolepejšie rímske chrámy, Bakhov chrám a Jupiterov chrám. V roku 1984 bol komplex zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Avšak príbeh tohto chrámového komplexu sa pravdepodobne nezačal v Rímskej ríši, ale o mnoho skôr. Baalbecké chrámy tvoria krásne dekorované korintské stĺpy a typické rímske harmonické proporcie. Celý chrámový komplex pôsobí majestátne a v najlepších časoch, čo bolo pred vyše 2000 rokmi, naň musel byť skutočne impozantný pohľad. Viac ako samotné chrámy sú však omnoho zaujímavejšie ich základy. Tie tvoria presne opracované granitové kamene, ktoré ohúrujú svojou veľkosťou. Najzaujímavejšie sú konkrétne 3 megality. Každý z týchto kameňov je 19 metrov dlhý, 4,2 metra vysoký a 3,6 metra hrubý a váži približne 900 tón. Sú opracované do presných uhlov. Pod nosnou kamennou vrstvou sa však nachádza množstvo ďalších kameňov, ktorých hmotnosť sa odhaduje na úctyhodných 350 tón. Miesto, kde tieto megality vyťažili, nie je ďaleko. Nachádza sa zhruba 1 km od komplexu. Práve v tomto lome nájdeme ešte väčšie kamene, ktoré sa však nikdy nestali súčasťou stavby chrámového komplexu, no z neznámeho dôvodu zostali v kameňolome. Prvým týmto kameňom je kameň tehotnej ženy, nazývaný aj prvý monolit. V roku 1996 vykonal geodetický tím rakúskeho mesta Linz na tomto mieste topografické merania, ktorých cieľom bolo zistiť presné rozmery tohto monolitu. Podľa ich výpočtov váži kváder 1000 tón, čím sa prakticky potvrdili staršie odhady. Napriek svojej váhe je najmenší spomedzi ďalších monolitov nájdených v tomto lome, no zároveň je pútavý svojim zachovalým stavom, impozantnému úhlu, v ktorom leží a tomu, že ho nikdy úplne nezakryla zem. Ďalším kameňom je kameň juhu, nazývaný aj druhý monolit. Bol objavený v tom istom lome v 90. rokoch 20. storočia. Jeho hmotnosť je odhadovaná na 1250 tón. Posledným je zabudnutý kameň, nazývaný aj tretí monolit. Objavili ho v roku 2014 archeológovia z Nemeckého archeologického inštitútu pod kameňom tehotnej ženy. Jeho hmotnosť sa odhaduje na približne 1650 tón, čo z neho robí najväčší kameň, aký bol kedy vyťažený. Tieto odhady hmotnosti sú pomerne presné, keďže vieme, že kamene sú z granitu, vieme priemernú hustotu tejto horniny a poznáme ich rozmery.
Dobre, našli kameňolom, opracovali kamene, nejaké zobrali, nejaké zobrať nevládali. Žiadna veda. Nie je to však tak jednoduché. Aby sme si dokázali dostatočne predstaviť momentálne možnosti ľudstva, ako presunúť takýto megalit, potrebujeme na to žeriav, ktorý ho zdvihne, a nejaké vozidlo, ktoré ho prevezie. Najväčší mobilný žeriav v súčasnosti vyrába nemecká firma Liebherr. Jeho samotná váha je cez 200 tón a na nemeckom bazoši som ho našiel za 3,5 milióna eur. Čo je však podstatnejšie je, že jeho maximálna nosnosť je 1200 tón, čo síce postačuje na väčšinu kameňov, no nie na kameň juhu a obzvlášť nie na zabudnutý kameň, pri ktorom nám chýba ďalších 450 tón nosnosti. Takéto hmotnosti dokážu v súčasnosti zodvihnúť len pevné prístavné žeriavy. Na prevoz takéhoto kameňa by sme mohli využiť bieloruský ťahač Belas. Ten je najväčším ťahačom s najvyššou nosnosťou na svete. Prázdny váži 360 tón a poháňajú ho dva 16-valcové motory od Detroit Diesel s celkovým obsahom 130 litrov a výkonom skoro 4700 koní. No a nosnosť má 450 tón. Tak nič teda. Dobre, existuje jeden prípad v nedávnej minulosti, konkrétne 256 rokov dozadu, kedy ľudstvo čisto pomocou ručnej sily dokázalo preniesť podobný megalit. Ide o žulový podstavec pre bronzovú sochu Petra Veľkého, nachádzajúcu sa na námestí Senátu v Petrohrade. Tento podstavec pozostáva z hromového kameňa, ktorý bol nájdený vo Fínsku 6 km od mora. Presne na túto vzdialenosť tento kameň museli odtiahnuť. Celú túto operáciu mal na starosti Grék Marinos Karburis, inžinier slúžiaci ako podplukovník cárskej ruskej armády. Karburis nariadil robotníkom, aby počkali na zimu, keď pôda zamrzne, a potom nechali ťahať veľký kameň po zamrznutej pôde k moru na prepravu do mesta. Vyvinul kovové sane, ktoré sa po kolajniciach posúvali po bronzových gulách s priemerom asi 13,5 cm. Tento proces fungoval podobne ako neskorší vynález guľôčkových ložísk. Prácu vykonávali výlučne ľudia, pri presune sa nepoužili žiadne zvieratá ani stroje. Potom, ako Karburis vymyslel túto metódu, trvalo 400 mužom 9 mesiacov, kým kameň premiestnili, pričom počas tohto času majstri kamenári nepretržite tvarovali obrovský žulový monolit, tak aby bol ľahší. Po príchode k moru bola postavená obrovská bárka určená výlučne pre hromový kameň. Plavidlo museli z oboch strán podopierať dve vojnové lode plnej veľkosti. Po krátkej plavbe dosiahol kameň svoj cieľ v roku 1770 po takmer 2 rokoch práce. Kameň na základe hustoty žuly a dostupných rozmerov mal hmotnosť približne 1500 tón. Samotný podstavec na námestí však váži omnoho menej, pretože ho medzičasom vytvarovali. Takže áno, presun takéhoto megalitu bez pomoci fantastických technológií teoreticky je, avšak je tu jeden detail. Hromový kameň bol presúvaný výlučne po rovine. Vzhľadom na kopcovitý terén mesta Baalbek je táto podobnosť len málo reálna. Taktiež v prípade Baalbeku sú spomínané kamene trilitón dvíhané do výšky zhruba 10 metrov, čo už zásadne sťažuje situáciu. Tiež je potrebné si uvedomiť, že nejde len o trilitón s 3 kameňmi, ale o celú sústavu ďalších stoviek tón vážiacich kameňov, ktoré sú opracované s takou presnosťou, že je problém medzi ne vsunúť list papiera. Jednotlivé rímske žeriavy však neboli schopné zdvíhať kamene s hmotnosťou väčšou ako 60 až 100 tón, takže zdvihnúť skoro 10 násobok tejto hmotnosti by vyžadovalo novú technológiu, ktorú by neskôr využívali aj pri iných stavbách. Táto stavba sa práve vďaka trilitónu vymyká rímskej architektúre ako takej, pretože v rámci širokej palety rímskych stavieb, ktoré stále máme možnosť skúmať, nič obdobné Rímania nepostavili. Ak by to však predsa len boli Rímania, ktorí všetko vyťažili a premiestnili, potom si musíme položiť otázku, prečo by 3 obrovské bloky v rozsahu 1000 až 1650 tón vôbec zostali v lome. Tradičná odpoveď znie, že Rímania po vyťažení týchto mimoriadne veľkých blokov zistili, že ich nemôžu premiestniť a jednoducho ich opustili. Toto vysvetlenie však nedáva veľký zmysel. Rímania boli známi svojou efektivitou. Nepúšťali sa do činností, o ktorých si neboli istí, že sú schopní ich zvládnuť, a plýtvali energiou len vtedy, ak si boli istí výsledkom. Opracovanie kameňov by vyžadovalo veľmi dlhú dobu a prácu mnoho ľudí. Toto všetko by podstúpili len, aby tieto kamene nakoniec nevyužili. Rímania boli praktickí ľudia, ktorí by nedovolili, aby práca, ktorú už tak starostlivo vykonali, vyšla na zmar. Prečo teda nerozrezali tieto megality na menšie pohyblivejšie kamene na stavbu zvyšku chrámu? Výskumníci vrátili
vrátane Grahama Hancocka to považujú za ťažko pochopiteľné, čo ich vedie k presvedčeniu, že za trilitón mohla byť zodpovedná predpotopná civilizácia s vyspelou technológiou. V skutočnosti sa Hancock domnieva, že trilitón je ďaleko starší. Podľa jeho slov môže mať až 12 000 rokov, čo by predchádzalo rímskej stavbe približne o 10 000. Toto miesto zostalo počas celej svojej histórie posvetným pre viaceré kultúry a náboženstva a aj mainstreamoví archeológovia sa domnievajú, že bolo obývané posledných 8 až 9 000 rokov. Zaujímavé sú tiež interpretácie starovekých sumerských textov, ktoré označovali Baalbek ako miesto pristátia. Niektorí sa dokonca domnievajú, že oblasť sa môže nachádzať v špecifických geomagnetických poliach, kde bola na postavenie stavby využitá rezonančná elektromagnetická energia. Zástancovia týchto teórií vrátane Freddyho Silvu navrhujú možnosť, že kremeň na základe piezoelektrických vlastností mohol pôsobiť v spojení s masívnymi kameňmi. To mohlo pomôcť pri stýčení monolitov v Baalbeku. Iní dokonca argumentujú, že Rímania o zabudnutých kameňoch v lome ani nevedeli. Tieto obrovské, takmer hotové bloky zostali v lome a nikdy neboli rozrezané a použité pri stavbe. Pravdepodobne boli pochované pod mnohými metrami sedimentov už mnoho tisíc rokov, keď sa na scéne objavili Rimania. Tí využili kamene, ktoré už boli na mieste, ale nevedeli nič o plne opracovaných megalitoch, ktoré ležali hlboko zakopané v lome. Nazrime ešte do starých legend. Traduje sa, že Šalamún mal svojich džinov, teda čarodejníkov, ktorí mu slúžili a poskytovali ich nadľudské schopnosti. Medzi tieto schopnosti údajne patrilo aj premiestňovanie objektov vzduchom. Títo džinovia sa podľa legend Šalamúnovi zopereli a preto nechali vystavanú iba platformu. Legendami je opradený aj kameň tehotnej ženy. Za týmto názvom sa skrýva viacero príbehov. Jeden z nich hovorí, že monolit je pomenovaný podľa tehotnej ženy, ktorá oklamala obyvateľov Baalbeku a presvedčila ich, že vie pohnúť obrovským kameňom, ak ju budú krmiť, kým neporodí. Podľa iných názov pochádza z legend, podľa ktorých tehotné džinky dostali za úlohu kameň rozseknúť a premiestniť. Baalbek navždy zostane pod rúškom tajomstiev. Fascinujúci je však fakt, že ľudstvo tak či onak dokázalo takúto nesmierne náročnú stavbu postaviť. Ak sa vám toto video a moja tvorba páči, pomôžete mi tak, že ťuknete páčik, hodíte odber, prípadne sa pridáte k odoberateľom Gnosty na platforme Hero Hero. Tam nájdete rôzne zaujímavé články, diskusie, tipy na videá a dokumentárne filmy a moje osobné dišputy. Tak čaute pri ďalšom videu Gnosty.